Ahojte všetci, vítam vás pri ďalšom dieli z pastelky, pardon. Tentokrát som si pre vás zobrala pastelky H&B Skin Tones. No, už ich mám trošku dlhšie a veľmi ma prekvapilo hlavne to balenie, ktorom mi to prišlo, lebo na obrázku krabička bola krásna, hej, taká pani tam bola, či čo to bolo. No, ale keď mi to prišlo domov, tak som ostala v šoku, že prakticky to bol len papier na vrchu. A ja si predsa nebudem za každým dávať tie pastelky akože do toho papiera ešte. No, tak toto ma trošku akože sklamalo, lebo sú aj menej známe pastelky a vedia urobiť peknú, kvalitnú krabičku. No a oni len takýto plech akože mi dodali. Vôbec žiadna značka, nič. Čistúčky je. Tak neviem, no, mohli trošku zainvestovať do tej krabičky. Nech to lepšie aj vyzerá v tej políčke. No, ja som si ich kupovala cez Allegro. Vyšli ma vtedy, neviem, či nie okolo 15 eur, táto 24. Našla som len túto 24, vtedy neviem, či už sú odvtedy väčšie balenia. Takže nepozerala som si to teraz nejako. No, ukážeme si pastelku. Pastelka obsahuje názov, číslo farby, názov odtieňa a ešte aj označenie ten skin. Pastelky sú lakované, okrúhle, olejové, mekučké. Potrebovala som si s nimi tiež trošku pamäť oživiť, lebo ich až tak často nepoužívam. Teda nie všetky akože naraz, niektoré odtiene použijem v maľovaní podľa čísel, keď robím tú pleť. No ale chcela som ich akože použiť čo najviac z tejto sady, aby som vedela vám zanechať nejakú tú recenziu o nich. No a čo si pamätám ešte predtým, jak som si robila ten vzorkovník a raz som ich mala v omaľovánkach, viem, že niektoré farby, už si nepamätám, ktoré sa mi nechceli spojiť dokopy, nechceli sa mi tak pekne vyblendiť. Preto som im dala teraz ešte tú jednu šancu, že uvidíme. No a dopadlo to takto. Vybrala som si krásnu jeseň. Maľovánky som si vybrala Princess a Traverse Seasons, čiže sezónne maľovánky od Disneyho, kde sú akože samé tieto princezné. No a nechcela som ich brať priamo len za to, že sú ten skin tones, že ich zoberiem len na tú pleť, ale chcela som ich nejako zakombinovať všetky do jednej omaľovánky a tak videla som tento obrázok. Krásna jeseň, teraz je to tematické. Tak dopadlo to akože si myslím, že celkom fajn. Fajn sa s nimi pracovalo. Bolo tam také, čo ja viem, také priemerné to krušenie, akože ostávalo tam toho dosť. Pastelky som dosť často ostruhávala, čiže sa aj tým pádom rýchlejšie míňajú. Nebol nejaký výrazný problém. Aj tak čierna akože krásne zapadla potom do toho, keď som chcela urobiť tie tiene. Nezanechávali nejaké extra akože šmuhy, keď som silnejšie tlačila s týmito pastelkami. Krásnu pigmentáciu majú. Neviem akože čo viac by som také ešte k ním dodala. Sú úplne hladučké, mekučké. Akurát keď som s tou bielou poskou si doťahovala tie lístky, tak no vynechávala mi tam, akože strašne sa to tam šmýkalo, potom nechcela mi tá farba tam chytiť ani poriadne. Ale ináč no, snažila som sa všetky pastelky tam zakomponovať a vidieť, že dá sa aj s tými pleťovými odtieňmi celkom pekný obrázok spraviť. Dokopy taký je
No jesený. Chýbala mi tam strašne zelená, ale tak v pleťových odtieňoch. No síce dá sa povedať, že jej v pleťových odtieňoch bodne niekedy tá zelená. Alebo sú rôzne typy pleti, rôzne zmesy tých farieb. No ale dalo sa to aj takto. Čiže tak, ja som akože s nimi spokojná. Prekvapená som, že nenašla som teda tie pastelky, ktoré mi vtedy robili problém. Možno to bolo tým, že ich trebalo ešte viacej zastrúhať. Neviem. Že preto sa mi vtedy nechceli spojiť. Tak, no. Uvidím. Ešte vám môžem aj ukázať teda na papieri, keď si nejaký nájdem. Že ako vlastne fungujú. No dobre, dajme tomu, že tento silný vezmem. Takže takto dám vám napríklad to hnedú jemnúčko, najprv teraz jemnúčko s nimi tlačím, aby ste videli, ako to idem, potom postupne si pridávam. Ešte vám chcem aj zanechať ten, aby ste mali prehľad o tej krušivosti tej pastelky. Čiže toľko to. Taká priemerná krušivosť. Myslím, že v poriadku. No a prepojenie dáme treba s oranžovou. Teraz som si zobrala len taký klasický papier, čo som mala po ruke. Ale aj tu na pastelka krásne klže po tom papieri. Nie je počuť až také nejaké extra šúchanie toho papiera. No. Tiež tá krušivosť akože v poriadku. Pastelka bola zastruhaná, čiže vidíte ten špic trošičku. Toto, že ako nezacítila som ani nejakú extra lámavosť. Nezapasujú do každého strúhadla. Som ostala v šoku. Tieto tu som v klasickom tomto kohinoráckom freskovom strúhala, lebo keď som to dala do normálneho strúhadla, tak mi to urobilo toto. Akože taká desná je tá hlavička, no. Neviem, čím to je. Čím by to mohlo tak byť. V tomto to nie je žiaden problém, hej. Ale ako náhle som to dala aj trebárs do toho tu od Faber-Castell, tak mi to toto spravilo. Možno je to tým, že je tá tuha taká hrubšia. Neviem. Dobre. Tak ďakujem vám veľmi pekne za pozornosť, že ste si pozreli dnešné video. Určite budem rada, ak dáte odber, like, nejaký ten komentár. No a vidíme sa na budúce. Uvidíme, ktoré pastelky si zase zoberiem na paškal. Čaute.